Pár poznámok k osobe. Profesor Martin Golema je absolvent Pedagogickej fakulty v Banskej Bystrici. Doktorát si robil v Ústave slovenskej literatúry Slovenskej akadémie vied. Habilitoval sa v roku 2005 v odbore Teória a dejiny slovenskej literatúry na Filozofickej fakulte Prešovskej univerzity. Titul profesora získal v roku 2015 na Filozofickej fakulte Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Odborne sa sústreďuje na problematiku staršej slovenskej literatúry a predhistórie literatúry u Slovanov, takých širších interdisciplinárnych, ale aj medziliterárnych súvislostiach. Spomeniem, že profesor Golema pravidelne publikuje po významnom časopise Studia mytologika Slavika, ktorý od roku 1998 vydáva Slovenská akadémia vied a umení v spolupráci s univerzitou v Udine. Osobitne by som spomenul ešte edičné aktivity okolo poľsko-slovenského literárno-vedného časopisu Conversatoria Literaria, ktorý vydáva Univerzita prírodných a humanitných vied v Sielcach. Profesor Golema v ostatných rokoch viedol 2 vedecké granty. Spomeniem grant Sondy do predhistórie literatúry u Slovanov a grant Obrazy sveta ako výskumná doména humanitných vied. Takisto bol zástupca vedúceho projektu Literatúra ako literárne konanie a jej konceptualizácia v kľúčových metaforách vzdelávacieho systému. Profesor Golema je aktuálne spoluriešiteľom 3 bežiacich projektov, ktoré tento rok končia. Je to projekt APVV, postavenie sociálnych a humanitných vied v spoločnosti, ktorý sa kmeňovo rieši na Filozofickej fakulte Univerzity Mateja Biela v Banskej Bystrici a je spoluriešiteľom projektu APVV mytologické predstavy o svete v naratívnych prameňoch na Slovensku v systéme slovanských jazykových a kultúrnych vzťahov. Tento projekt sa kmeňovo rieši v slavistickom ústave Jana Stanislava. Takisto je profesor Golema členom riešiteľského kolektívu grantu Interdiskurzívne konštruovanie reality v literatúre. Možno spomeniem, že náš projekt o interdiskurzivite literatúry do istej miery korešponduje už spomínaným projektom o obrazoch sveta. A takto je ladená dnešná prednáška, ktorej koncepčným pozadím je teória a analýza interdiskurzivity so zvýšeným dôrazom na koncept kolektívnej symboliky a s patričnými presahmi k metaforológii, ako aj k modelu empirickej a konštruktivistickej literárnej vedy postavenej na teórii systémov. Tak som to aspoň vycítil z tejto témy. Podrobnosti sa dozviete hneď, ako prečítam toto zaklínadlo. Upozorňujem prítomných, že prednáška je nahrávaná a záznam z nej bude zverejnený. Ak do nej v jej priebehu vstúpite, súhlasíte tým so zverejnením svojho vyjadrenia v tomto zázname. Diskusia po prednáške už nahrávaná a zverejňovaná nebude. Koniec zaklínadla. Ja teraz odovzdávam mikrofón a slovo. Ďakujem pekne. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, ak dovolíte, aby som si sadol z technických dôvodov, bude to lepšie, budem posúvať slajdy, ktorými si pomôžem. Bude to tónované do ružova, ale tak to je taká bežná technická chyba, ktorá sa občas prihodí. Na úvod by som veľmi stručne predstavil možno také základné teoretické východiská v zhrnutí. Jedným z takých možných pilierov vlastne toho uvažovania môže byť kognitivistická literárna veda, ktorá sa dá zhrnúť vlastne do takých 3 princípov. Myseľ je vo svojej podstate vtelená,
Myslenie sa z väčšej časti odohráva na nevedomej úrovni. No a najdôležitejší preto moje uvažovanie bude ten tretí pilier alebo koncept. A to síce, že abstraktné koncepty majú do veľkej miery metaforickú povahu. Ďalšie také použiteľné východisko sa týka relevancie vlastne toho, takého literárneho myslenia, ktoré budeme teraz spolu analyzovať. Príbeh a metafora začali byť v kognitivistickom myslení vnímané ako úplne základné a určujúce kognitívne činnosti. Také široko rámcované literárne myslenie, charakterizované ako myslenie v príbehoch, parabolách, metaforách, dokonca podľa Marka Tarnera predchádza ľudskému mysleniu ako takému. Výsledky neurovied a ich kognitívnych vied ukazujú, že ľudia uvažujú a tvoria pojmy nielen na základe klasickej formalizovanej logiky, ale vo výraznej miere ich vytvárajú aj pomocou konceptuálnych rámcov, prototypov, obrazových schém a metafor. Prítomnosť emócií je tiež podstatnou a nevyhnutnou súčasťou ľudského poznania, ľudskej racionality. Literárna myseľ vlastne v týchto rámcoch nie je nejaký zvláštny druh myslenia, čisto ozdobný, je okrem iného rozvinutím základných príbehových funkcií mysle. Je to základné ľudské myslenie. Vidím, že to, čo som vyžltil, to som spravil veľkú chybu, lebo to nevidno. Žiaľ, červené na žltom pozadí. Budem si na to dávať pozor. To najpodstatnejšie je to vyžltené, to, čo nevidíte. A to je téza, literatúra nemusí byť vždy rámcovaná iba ako ohraničený špeciálny diskurs. Má totiž výrazný potenciál spájať špeciálne diskurzy do reintegrovaného interdiskurzu. To je taká pilierová vec, z ktorej budem vychádzať. To, čo nás bude zaujímať, to bude vlastne fáza utváraní kolektívneho symbolu, ktorý sa zhmotnila, ktorý to poznáte pred Bratislavským hradom, ale začneme možno niekde 18. storočím. Veľmi dôležitá záležitosť je literárna transformácia vlastne pôvodne historických látok, teda integrácia, tvarovanie poznania špeciálnych diskurzov, ako píšu kolegovia Mikulášov a Mikuláš, v širšom spektre literárnych prostriedkov. To sa často postuluje ako fakt, ale je to zaujímavý proces literarizácie poznania, ktorý je možno skúmať v súvislosti s rozprávaním, metaforikou, symbolikou a podobnými javmi. Tá tradícia Veľkej Moravy dlhodobo pôsobí v našej národnej kultúre už ako systém prepojených kolektívnych symbolov. Odvolávajú sa na ňu politické dokumenty, opery, divadelné hry, píšu sa romány, romantické eposy, televízne seriály. V pozadí teda môžeme hľadať akýsi archív dostupných kolektívnych symbolov, ktoré obsahujú špecifické interpretácie reality, sú takou symbolickou kondenzáciou, teda užitočným zjednodušením platného obrazu spoločnosti a vytvárajú niečo, čo nazýva Jürgen Link synchronný systém kolektívnych symbolov. Nás bude teda zaujímať 18. a 19. storočie, kedy sa to poznanie, ktoré sa týkalo alebo formovalo pôvodne v národných obranách a chválach alebo v historických dielach, kedy sa začína literarizovať, čiže prechádza do literatúry a tam sa už usadzuje, vytvára sa v takej podobe kolektívnych symbolov, ktorú poznáme dodnes a používame, staviame na nej dodnes. Dve také postavy sú významné v súvislosti predovšetkým so Svätoplukom ako symbolom, nielen ako historickým panoníkom, a to je Ján Holý a jeho známe eposy. A potom Jozef Miloslav Urban, oveľa menej známy, skôr románopisec, ale tiež sa pokúsil o epos z obdobia Veľkej Moravy. No u Jana Holého tu som vybral také 4 tituly. Je to jeho preklad Vergiliovej Eneidy. Eneáš je jeho veľký hrdina, ktorého potom v istom zmysle napodobňuje vo svojich tých známych národných eposoch Svatopluk, Cyrilo, Metodiáda a Sláv. Tieto 4 eposy by som v istom zmysle predstavil v takom prepojenom systéme, čo urobím o chvíľu, ale úplne iný obraz nám dáva Jozef Miloslav Urban, Osudové Nitry.
Svadba kráľa veľkomoravského, Svätoplukovci alebo Pád ríše veľkomoravskej. Ide už o románové, krátke románové diela. No, výjdem pri analýze vlastne týchto kolektívnych symbolov, ako ich obidvaja tvoria a ustaľujú zo známej koncepcie Romana Jakobsona, ktorý prvý upozornil na takú nadhistorickú diferenciáciu literárneho myslenia, a nielen literárneho myslenia všeobecne umeleckého alebo myslenia všeobecne, ktorá odkazuje do dvoch takých vetiev. A to je romanticko-poeticko-metaforická tradícia, jedna vetva, a realisticko-prozaicko-metonymická tradícia. Nie sú viazané na konkrétne časové obdobie, aj keď tam máme romantizmus a realizmus. Ale ide o širší jav, ide vlastne o skúmanie tých jazykových výpovedí na takých dvoch osiach metaforickej a metonymickej. Uplatníme ich teraz hneď na symboly, na odkazy na kolektívne symboly, ktoré nachádzame v areáli Bratislavského hradu. Svätopluk samotný je tu ukotvený dvoma spôsobmi. V základoch Veľkomoravskej trojloďovej baziliky na Bratislavskom hrade, kde s vysokou pravdepodobnosťou možno aj minimálne na návšteve sa pohyboval. Bolo to významné stredisko toho veľkomoravského štátu, ale tie základy tej baziliky, ak si všimnete, oni nie sú veľmi výrazné. Oni dosť ťažko môžu slúžiť ako nejaký použiteľný kolektívny symbol už tým, že sú dole. A dole je zle. Budem sa tomu venovať. Oveľa väčšiu výraznosť mávajú metafory. No a tá metafora, ako ju poznáme, vieme v zložitých okolnostiach vlastne vznikajúca, to je bronzová jazdecká socha kráľa Svätopluka. Tá metonymia, tie základy tej trojloďovej baziliky vlastne odkazujú na vyslovene priľahlosť alebo odkazujú na jazykový prejav, ktorý sa môže rozvíjať po dvoch rozdielnych semantických líniách. Jedna téma môže viesť k druhej, alebo prostredníctvom podobnosti, ako píše Jakobson, teda metafory, alebo prostredníctvom príľahlosti. Takto teda rozlišuje tieto dva spôsoby, ako možno literarizovať a utvárať to, čo dnes nazývame podľa Jürgena Linka vlastne tie kolektívne symboly. Čo sa týka metaforického myslenia, v našom prípade by som dal do pozornosti tú dvojicu Ján Holý, Jozef Miloslav Hurban. Ján Holý veľmi zásadne metaforicky orientované myslenie. Romanticko-poeticko-metaforické myslenie, ktoré len redukovane vníma to, čo je s tým literárne tematizovaným javom priestorovo a časovo spojiteľné, teda priľahlé. Takéto myslenie rado vyhľadáva skôr javy spojiteľné svojou podobnosťou. Veľmi pekná definícia metafory, ktorú neustále používam. Metafora je skokový tróp. Metafora prepája veľmi odľahlé časti skutočnosti nejakým zásadným spôsobom a nezastupiteľnú úlohu práve u Jána Holého. No ľudská reč podľa tej Jakobsonovej koncepcie, akákoľvek, nie teda historicky determinovaná, vždy zahrňa v sebe dvojitý proces. Je to na jednej strane výber jednotiek zo slovníka, na druhej strane ich skladanie do vyšších jednotiek. Pri tom výbere je veľmi dôležitá paradigmatická os jazyka, tam rozhoduje vzťah podobnosti. To sú veci, ktoré poznáme z lingvistiky aj z kulturológie, ale pri ich skladaní na tzv. Syntagmatickej osi jazyka je to vzťah príľahlosti. Podobnosť Ján Holý, príľahlosť Jozef Miloslav Hurban. Veľmi jednoznačne. No a tuto mám azda najkrajšiu definíciu poetickej funkcie v zmysle toho Romana Jakobsona. Je to z pera nášho slovenského Homéra, teda toho Jána Holého. Holého spôsob uvažovania vyzdvihuje nad všetko metaforický princíp podobnosti. Vyslovene explicitne. Najlepšie ho charakterizoval on sám, keď pri korigovaní tlačerenských chýb vo svojich textoch poznamenal: pre mňa je horšia chyba v našej, mesto v našej, než spinilý, mesto spanilý. Znie to tak absurdne, viete, ale vypadnutím slabiky, to je vlastne ten prvý prípad, sa u Holého pokazí na princípe podobnosti vystavané metrum verša.
čím zásadne utrpí poetická funkcia jeho textu. Tá horšia chyba v našej miesto ve našej. Tým zásadne utrpí poetická funkcia. Zmenou hlásky v druhom prípade vznikne len v úvodzovkách nezmyselné slovo. Ak ho pravda hodláme čítať nebásnicky, teda iba v jeho syntagmatických styčných bodoch. Sme presvedčení, že rodeného prozaika by podstatne viac rozhodila iná tlačová chyba. Práve druhá chyba, ktorá musí vadiť hlavne človeku navyknutému na konzistentné myslenie v príľahlostiach. V našom prípade takýmto typom spisovateľa bol Jozef Miloslav Urban. Čo sa týka tých eposov Jána Holého, on, keď sa pripravoval vlastne na ten epos Svatopluk, tá príprava bola vlastne prekladová. Prekladal, ako sám píše, Virgíliovu Eneidu. No a samotný Ján Holý píše o tých svojich prípravách toto. Toto leto dal sem sa na tašku a veľkú prácu slovenské epos anebo epopéju skládať. Tak, ako je Virgíliova Eneida, aspoň na tú módu a nótu. To je opäť žiaľ to, čo nevidíte. Hej? Na tú módu a nótu. Čiže presne ako Virgíliova Eneida. A to pod menem týmto Svatopluk, hrdinská báseň. Tu vyslovene deklaruje hlavný princíp svojho myslenia, a veľmi jasne, ktorým je princíp podobnosti na tú módu a nótu. Čiže neodkazuje na historický exkurs alebo historický diskurs, ale relevantná teda bola táto Eneida. Svatopluka teda môžeme nazvať takým slovanským a slovenským Eneasom. Je teda vliatý do formy, ktorá už ako keby bola hotová. No a je to ešte potomok Sláva, to je menej známy epos Jána Holého. Sláv ako mýtický slovanský alebo slovenský vodca, ktorý vedie Tatrancov, je predkom Svätopluka a pod jeho vedením Tatranci zvíťazia nad čudmi. Čudí sú preoblečení starí Maďari, Avári, Góti, Huni a tak ďalej. Je to taká metafora, ktorú teda použil. Ja som si tu dovolil... Viete, ale vám to nesvieti. Dobre. Ja som si tu dovolil ten tretí epos Jána Holého, toho Sláva, označiť ako epos, ktorý opisuje slovanské a slovenské zaujatie vlasti. Využíva metaforu z maďarskej histórie. Zaujatie vlasti, honfoglaláš, to nazývajú Maďari v takom magickom trblietavom opare. Je to často predstavované. Proto Svätoplukom Slávom. Ten Sláv samotný je mýtická bytosť, on sa ani neuchytil, ani nebol preložený dokonca do spisovnej slovenčiny, iba Svatopluka a Cyrilo Metodiadu preložili vlastne do spisovnej slovenčiny. Ten Sláv sa neuchytil, ale zaujímavé je napísaný neskôr ako Svatopluk, ale priamým impulzom k vytvoreniu toho eposu Sláv bola reakcia na maďarský epos Arpád, ktorého autorom bol Endre Pázmandy Horvát. Tento epos zachytával dejiny Maďarov, honfoglaláš, zaujatie vlasti. Od zvolenia Arpáda za vodcu bol koncipovaný veľmi podobne ako Svatopluk, čiže podobne ako Virgíliova Eneida v 12 spevoch. Je to taký hlavný impuls, na báze ktorého teda napísal ten epos Sláv. Tuto ich máte obidva tie titulné strany sa dajú čítať a takisto titulný list toho maďarského eposu. V korešpondencii Ján Holý napísal toto. Keď prečítal epos Arpád. Hodná vec by bola, aby Arpadiadu, tak ju nazval, niektorý Slovák uherčiny lepšej, než ja povedomí kritizoval. A odporúčil, aby tento kritik spolu aj básnik a vlastnosti epopéje dobrú znalosť mal. To je vlastne jeho profil. Čiže on sa ujal potom tejto kritiky a výsledkom je epos Sláv. Je to reakcia vlastne na tento maďarský epos. Veľmi zaujímavé je, tie kolektívne symboly majú teda takú fázu, keď sú vizualizované alebo sú vizualizovateľné. Vyslovene sa vyjadrujú vizualizovať toho svojho Sláva
mýtickú bytosť, vlastne, ktorá víťazí nad čudmi, vodcu Tatrancov. Sláva ako takého protosvetopluka, tak ho nazývam ja, mi to veľmi sedí, tak metaforicky. Keď mal navrhnúť holý vhodnú ilustráciu ku knižnému vydaniu toho eposu, Slav napísal: obraz Sláva nevím inakší navrhnúť, len ako nejakého vodca národu, napríklad Čecha, Lecha, Romula. To je opäť žiaľ to, čo nevidíte. Čiže opäť metafory. Opäť si požičiava vlastne osoby, ktorých osudy boli nejako literárne stvárnené. Opäť teda rozmýšľa na princípe, na osi podobnosti. Tomu mýtickému Slávovi, tomu protosvetoplukovi, ako som ho nazval, sa nepodarilo preniknúť a usadiť sa v živom systéme tých synchrónnych slovenských kolektívnych symbolov tak hlboko ako Svatoplukovi. Žiadna socha asi mu postavená v dohľadnej dobe nebude. No, teraz by som urobil taký skok opäť metaforický, ktorý prepojí vlastne dva diskurzy. A to je literatúra, ktorú môžeme vnímať ako špeciálny diskurs, ale aj ako interdiskurs. A potom historická veda, vedecké historické prózy. Upriamil by som pozornosť na dve dôležité knižky, ktoré pracujú s týmto kolektívnym symbolom, ale každá inak. Je to knižka Kráľ Svetopluk od historika Matúša Kučeru a knižka Nitrianske kniežatstvo od kolegu historika Jana Steinhýbla, ktoré vyšli v poslednom období a tematizujú problematiku Veľkej Moravy, alebo teda toho vládcu Svetopluka. Ten rozdiel medzi týmito dvomi historickými monografiami v mnohom a nielen názvami pripomína rozdiel medzi Holým a Hurbanom. Svatopluk, osudové Nitry, Kráľ Svetopluk, Nitrianske kniežatstvo. Nie je to náhoda. Myslím si, to východiskové semiotické pozadie oboch vedeckých prác pomerne zreteľne tónujú rovnaké protikladné vlastnosti. Dajú sa nájsť aj v tých eposoch, ale aj v tých historických prácach. Pre Kučeru je typické myslenie v podobnostiach, pre Steinhýbla v príľahlostiach. Pre prvého je typické také voľnejšie, poetické, asociatívne radenie prvkov a simultánnosť viacerých časových perspektív. Pre toho druhého je charakteristická skôr prízna, prozaická sukcesívnosť, teda tendencia k lineárnemu radeniu. Možno nepoznáme tie dve publikácie, ale pokúsim sa ukázať na niektoré ich podobnosti. Tu som si pomohol takou kresbou, ktorá je asi čitateľná, je viditeľná. Význam v Holého eposoch sa charakteristicky organizuje, usadzuje, hromadí či visí doslova, teda je tak povediac roztiahnutý pozdĺž vertikálnej osy možných podobností. Podobné postavy. Eneas, hej, povedzme. Ak sa pozrieme na horizontálnu syntagmatickú os tých jeho eposov, alebo eposu Svatopluk, je nápadne redukovaný v podstate na jedinú historickú epizódu zo Svetoplukovho života. Holý bol aj amatérsky historik a má pekné vlastne také dobové vedecké historické heslo o kráľovi Svatoplukovi. Tam roztiahne tú históriu, tak ako má byť, ale v epose nie. Tam to zredukuje na nejakú takú paradigmatickú prototypovú udalosť. Takže čo sa týka toho Holého a Kučeru, myslia v podobnostiach. Čo sa týka Hurbana a Steinhýbla, tí myslia v príľahlostiach. Sú to vlastnosti, ktoré teda charakterizujú aj literárny diskurs ako špeciálny, ale aj diskurs historickej vedy. Hurbanov Svetopluk je v kontraste s tým Holého visiacím Svetoplukom nápadne bohato kontextovaný až roztiahnutý takmer výhradne iba na os príľahlosti. Holý vlastne vystačil s jedinou epizódou z toho Svetoplukovho života. Hurban sa snaží do svojho eposu vtesnať takmer kompletné dejiny Veľkej Moravy. Začína Príbinom, Mojmírom, ide k Svetoplukovi, postupuje teda v princípe metonymicky. Hej. Valí sa v tom priestore jeho textu na vás množstvo detailov, ktoré sú pospájané vzájomnými príľahlostiami. Svetopluk je u neho podaný skôr v istých historických okolnostiach, komplexných, zložitejších. No a preto zostáva, a tu použijem citát historika Kučeru, Svetopluk zostáva u Hurbana len glosovaný na okraji veľkomoravských udalostí. Čiže nie je dosť nasvietený ako kolektívny symbol. Stráca tie vlastnosti toho kolektívneho symbolu. Opäť tu proti sebe kladiem, opäť sú tam tie vyžltené pasáže.
osudové Nitry a Svatopluka. Vedľa nich Steinhybel, Nitrianské kniežatstvo, kráľ Svetopluk. Majú istú podobnosť. Minimálne sú tónované, semioticky tónované veľmi, veľmi podobným spôsobom. Pokúsim sa to ukázať na niektorých veciach. V slovenskej historickej próze je pri rozprávaniach o Veľkej Morave stále vplyvným žánrom epos. A epos vlastne vytvoril na tie veľkomoravské námety Jan Holý. Tento žáner má zreteľne afinitu k mýtu a ten je v slovenských súvislostiach veľmi dobre reprezentovaný Holým. Metahistorik, alebo autor takého konceptu metahistorik Hayden White, zdôrazňuje štruktúrnu blízkosť historickej vedy a literatúry. Jeho ústredná téza, veľmi pre mňa zaujímavá, zásadne spochybňujúca tradičnú vieru, že je možné i nutné písať o histórii objektívne, znie i Klejo, teda historiková múza básni. Čiže básnia aj tí historici, ale každý iným spôsobom. Semioticky sa to dá zachytiť, konštatovať, ukázať. To znamená podľa Haydna Whitea, že retorické, estetické, poetologické, naratívne vzorce zakotvené v jazyku a myslení konkrétnej kultúry predstavujú vplyvné schémy vnímania a zobrazovania, ktoré má historik k dispozícii a tým už nutne formujú, predzobrazujú, predinterpretujú predmety historikového diskurzu. Čiže nejde o nejaké nespojiteľné diskurzy, ale naopak spája ich tá múza Klejo, ktorá vlastne sa môže realizovať možno takým dvojakým spôsobom. Samotný Kučera má úplnú pravdu, keď hovorí, odkazuje vo svojom diele, že Holý ako básnik je duchovným otcom Veľkého Svetopluka. Pre neho to platí. Steinhybel Holého necituje ako nejaký prameň. Zaujímavý a príznačný je tiež Kučerov nerealizovaný návrh umiestniť na žulový podstavec Svetoplukovej sochy okrem citátu z pápežskej buly aj štvorveršie z eposu Svatopluk. To úvodné štvorveršie. To sa nerealizovalo. Pokúsim sa tiež naznačiť jednu hypotézu, prečo. Podľa Jürgena Linka môže byť katachréza, čiže také hromadenie alebo kríženie metafor, a je základným princípom tvorby textu pri pomenúvaní komplexnejších objektov alebo vytvorení nejakých chýbajúcich konceptuálnych názvov sa bez skríženia metafor obvykle nezaobídeme. A tu máte, myslím si, nádherný príklad, ak to tak môžem nazvať, možno až katachrézového meandra. Je tu viacero metafor, s ktorými porovnáva na báze podobnosti, spája Svetoplukovo meno. Hej. Možno ho porovnávať s takými veľkými panonickými menami, akým je Karol Veľký, čiže Svetopluk je slovenský a slovanský Karol Veľký, anglický král Alfred Veľký, bulharský král Simeon a iní. Takúto pasáž u Steinhybla nenájdete. Takáto pasáž sa v próze, takej tej klasickej metonymickej próze vyskytne len ťažko. Čiže naznačil by som, ten Kučera vo svojej knižke používa poetické vzorce, v podstate pracuje s poetickou funkciou. No, proti sebe teraz postavím pri analýze sochy dva dôležité žánre. Je to epos a román. Čo sa týka toho eposu v súvislosti so Svatoplukom, záväzne odviedol najväčšiu prácu na tvorbe toho kolektívneho symbolu. Už tí historici a sochári to iba prevzali ako hotovú formu. Odviedol ju Jan Holý v tom epose Svatopluk a v istom zmysle aj v epose Sláv, ktorého som označil za protosvetopluka. No, román, ak by sme chceli hľadať nejaký ekvivalent, tak od Jana Chalúbku, ale je vzťahnutý taký ten posmešný, ironický tón románu na Maďarovnov z Turčianskej stolice, ktorí sa vyberú hľadať svojich predkov do maďarskej právlasti. Čiže tu som použil takú jazdeckú sochu, ironickú, španielsku, Don Quixote, evidentne. Jan Chalúbka píše Don Quixote jádu podľa najnovšej módy. No a Holý píše Svatopluka. No ale poďme sa teraz pozrieť na ceremoniál odhalenia jazdeckej sochy kráľa Svetopluka. Hneď úvodné údaje. Odohrala sa 6. júna 2010. Parlamentné voľby boli 12. júna 2010. Čiže spájali ju, myslím si, odôvodnenie, vlastne vtedajší aktéri s predvolebnou kampaňou vlastne vtedajších strán a vtedajších ústavných činiteľov. Tu som si dovolil citát vlastne z
z oficiálneho scenára toho ceremoniálu. Tie kolektívne symboly majú jednu vlastnosť a to je syntagmatická expanzívnosť, kde sa objaví vládca, objavujú sa aj nejaké ďalšie jeho atribúty alebo nejaké časti. Povedzme, kolektívny symbol vlaku, tam sa objavujú výhybky, lokomotíva, rušňovodič. V súvislosti so Svätoplukom nám i hneď nabehne zo školských čias 3 prúty. Hej. 3 prúty vlastne príbeh, ktorý je spojený s jeho osobou. No a počas toho rituálu tie 3 prúty zviazané vlastne slovenskou trikolorou, tuto držali spoločne, vidíme vtedajších 3 ústavných činiteľov. Bola to súčasť toho scenára oslava, slávno, Svätoplukové prúty a 3 synovia. Ako keby taký citátový život. Viete, to nie je iba naša vlastnosť, on sa dá evidovať aj v iných súvislostiach. Tuto máte tiež jedno je české, tí 3 synovia metaforicky na tej druhej strane. Ale aby som, niekedy je bolestivé dotýkať sa týchto našich drobných i väčších zvráteností, tak sa posuniem sa teraz ku našim južným bývalým manželským partnerom a v súčasnosti, myslím si, priateľom a vlastne tie ich symboly. Tu máte symbol Arpáda, dôležitý symbol. Budem s ním ešte chvíľu pracovať, ale tiež ide o taký symbol, ktorý je konštituovaný v rámci takého trblietavého magického eposu. No a vedľa máte regenta Mikloša Horthyho, ktorý cvála na bielom koni obchodnou ulicou v Košiciach. Všetci, teda tí zasvetenci, vedia, že je to nový Arpád, ktorý prišiel vykonať nové zaujatie vlasti. Hej. Čiže toto sa nám možno ľahšie vníma, ako možno niektoré naše takéto veci, keď sa manipuluje s istými symbolmi, no ale predsa len sa povenujem ešte tým kontextom, ktoré siahajú ďaleko dozadu. Povedal som, Ján Holý konštituoval tento symbol v takej podobe, ktorá sa neskôr využívala, aj využíva. Ale ešte Štefan Polákovič za slovenského štátu, za vojnovej Slovenskej republiky, bol takým významným ideológom. Vtedy sa objavila taká myšlienka, ale lokalita mala byť Nitra. Nitra musí byť národnou Mekou, píše tento Polákovič, kam treba vodiť mládež. A v Nitre by mala stáť národná rytierská socha Svätopluka. Čiže už vtedy vlastne sa objavuje táto myšlienka vizualizovať tento symbol. No a tie 3 prúty tiež, viete, keď bolo treba symbolizovať, to je opäť citát toho Štefana Polákoviča, ideológa, ktorý neskôr dostal 20 rokov za velezradu a musel žiť v Argentíne, ale po 89. sa teda vracal na Slovensko, vychádzali tu aj jeho knižky. No a tu pekne píše, keď bolo treba symbolizovať jednotu a jednomyselnosť národa po 6. októbri, po zakladaní Hlinkovej gardy, nemuseli sme siahať po rímskom odznaku liktorských fasciov, ako sa to niektorí domnievali. Tam máte vedľa toho orla. On drží nie fascie, ale Svätoplukové prúty. Hej. Nemuseli sme si vypožičiavať symboly jednoty. Král Svätopluk nám zanechal obraz jednoty národa a povinnosť svornosti ako jediného základu v 3 svojich prútoch. Tieto prúty Svätoplukové vyložili Hlinková garda, Hlinková mládež na svoje rovnošaty. Tam ich máte, hej, s tým orlom skombinované, aby dokumentovali vlastne svoju vernosť odkazu kráľa Svätopluka. Toľko citát ideológa, už ktorý spájal, utváral vlastne politicky tú podobu týchto symbolov. Ešte jednu vec, tento ideológ, budem ho viackrát citovať, spomína, a to je kráľovská koruna Svätoplukovská, o ktorej píše, že svojou starobilosťou a slávou ďaleko zatieňuje nám Slovákom pod nos strkanú korunu svätého Štefana. Je staršia. Hej. Takto to uvádza. O 150 rokov od Svetoštefanskej, o 50 od Svetováclavskej, českej. No a tu máte aj taký návrh na pomník Svätoplukov, ktorý sa ale nerealizoval pre nedostatok peňazí za Prvej republiky. Vojtech Matušinec ho chcel teda realizovať takýmto. To je sadrový, malý 40 cm odliatok. Publikoval ho kolega docent Lisý, historik. No, čo sa týka inštalácie tejto sochy, pri tej inštalácii hneď a neskôr dochádzalo k viacerým takým konfliktným situáciám, takým interpretačným vojnám. Tu máme, povedzme, zábery výtvarníka Kalmusa, ktorý sa domáhal účasti
na oficiálnom otvorení sochy, ale nepustila ho ochranka, tam vidíte, tam ho zastavili. Ironicky mal sovietskú vlajočku a červené montérky obšité odznáčikmi z čias teda socializmu. Máte tu, povedzme, demonštráciu umelcov proti tej soche, alebo niektorým je zvlášť takým konfliktným atribútom, takisto k soche organizovali národné púte aj kontroverzná strana, ľudová strana za naše Slovensko. Kotleba, tam ho máte. Tí sa nesmeli priblížiť vlastne, chceli zabrániť jej odstráneniu. No, nebudem to nejako výrazne detailizovať, ale tu sa dá veľmi pekne ukázať na tejto soche taká téza Siegfrieda Schmidta, taká neštrukturalistická téza. My sme zvyknutí pracovať s nejakými takými stabilizovanými významami slovníkovými, ale Siegfried Schmidt konštatuje, komunikatívne prostředky významy nemají, ale významy přiřazují prostředkům komunikace jej účastníci skrze konvencionalizované kognitívne operace. Čiže tá snaha stabilizovať význam vlastne tejto sochy, tá nebola úspešná. Tu vidíte niektoré úpravy. Hej. Dá sa to, Ficopluk tam niekto nasprejoval. Hej. To rúžové tónovanie robí problém. Potom neskôr bola odstránená aj tá pasáž Kráľ starých Slovákov, hej, na apel vlastne historikov, historických komisí, ako nejaká taká fikcia. No ale čo sa týka toho románového podania, teraz sa vrátim k románu. To je skôr epos. A epos istým spôsobom vlastne aj politicky použitý. Román na rozdiel od eposu, veľmi pekne to zhrnul Bachtin, je nadaný pozoruhodnou silou približovať predmet. Zavlečie ten predmet do zóny bezprostredného kontaktu, čiže nie je to skokové myslenie. Kde je možné ho dôverne ohmatať, prevádzať z hore nohami, obracať na ruby, dívať sa na ne zo spodu, z hora, rozbíjať jeho škrupinku, nahliadať do jeho útrob. To sú už veci, ktoré teraz tiež ukážem. Ten národný kolektívny symbol mal aj ďalší život, ale ten sa realizoval možno iba ako fikcia. Ako odpoveď niektorých umelcov na tú inštaláciu tej sochy prišiel projekt Ja som Svetopluk v Nitre. Hej. Pátos kontra irónia. Ten pátos tu bol odľahčený. Bola to ironická subverzívna alúzia, ktorá akcentovala občiansku rovnosť. Mala to byť epoxidová socha na Svetoplukovom námestí v Nitre, aj vyčíslené, je 10 000, mala stať, oveľa lacnejšia, ale nemala mať jazdca. Každá maminka tam mohla po pristavených schodíkoch vytrepať svojho potomka, ten sa mohol usadiť, odfotila by ho a mohol si povedať, ja som Svetopluk. Hej. Čiže to je taký ten apel na tú rovnosť. Máme ho v ústave, v tej istej ústave, kde sa hovorí o tej veľkomoravskej tradícii. No išlo vlastne o projekt, nerealizoval sa, ale išlo o námet vlastne Jakuba Gemera na Dany Drotárovej. Ako takú odpoveď na aroganciu moci, tak to označili, ktorá bez akékoľvek participácie odbornej či laickej verejnosti vlastne tú jazdeckú sochu inštalovala. Hej. Cieľom vlastne tej intervencie bolo, ona nemala byť ani dlhodobá, chvíľu mala byť tam na námestí. Hej. Ale vtipným a neformálnym spôsobom chceli poukázať na nedostatočnú participáciu publika pri rozhodovaní o využití verejného priestoru. Tuto máte vlastne k tej štúdii, takisto všimnite si, ako je koncipovaná. Ten jazdec je teda vymeniteľný. Človeku je umožnené vysadenie na chrbát koňa, kde si následne užíva svoju, opäť to, čo nevidíte, rolu vznešeného kniežaťa. Čiže každý, alebo každá, aj rodovo je to teda rovné, je ponechané na každého fantázii, ako túto heroickú pózu pojme. Tým sa sám stáva súčasťou jazdeckej sochy, ktorá s každým novým jazdcom nadobúda novú podobu. Verejnosť tak symbolicky vytvára svoje vlastné skulptúry. Tento model myslenia by som spojil s románom a s metonýmiou. Viac ako s podobnosťou a s inými vecami. No, máme aj taký iný pekný príklad. Viete, tá naša jazdecká socha sa v tom stredoeurópskom priestore vzťahuje k pražským jazdeckým a pochopiteľne jazdeckým sochám alebo maľbám v Budapešti. Takže tu máme takú
ironickú subverziu vlastne sochy svätého Václava. Visí v Lucerne, je epoxidová. Ten kôň je naopak. To taký náznak, niečo v tom českom štáte nie je v poriadku. Je to model, ktorý by som tak stával proti sebe. Epos, patetický, kontra ironický román. No, k tomu som sa už zmienil. No. Ešte možno iný model vizualizovaný, má ho náš, myslím si, skvelý vedec a intelektuál slovenský Ladislav Kováč vo svojej knižke, takej veľmi pesimistickej z posledných rokov, ale je to také zhrnutie jeho pohľadu na ľudstvo. Všimnite si, tiež jazda, ale niekoľko tých ľudsko-zvieracích bytostí, každá robí niečo iné. Lidstvo v 21. století, omračujúci klus spoločnosti, ilúze vúdcu a ich poradcu, že ho ovládajú a žídí, bezmezná zábava mas a slonovinové viežičky intelektuálu. No, neviem si predstaviť, že by niekto realizoval takýto model sochy na nejakom námestí, ale v rámci fikcií a vlastne iných ako kolektívny symbol by asi nemohla fungovať. Možno pre nejakých veľmi zložitých intelektuálov, ale nejako širšie určite nie. No, čo sa týka toho románu ako literárneho žánru, ja by som ho tak experimentálne posunul aj ako označenie nejakého režimu reči, ktoré súvisí s interdiskurzom. Nemám lepšie pomenovanie, tiež to bude vlastne iba metafora, lebo kombinácii s inými metaforami katakréza. Pekný citát u Kunderu, sú pekné pasáže o románe u Václava Bielohradského, českého intelektuála. Román označuje tento Václav Bielohradský ako najevropštejší umení. Román je umenie prozaických pomerov, je to objav životnej prózy. Románopisec prepisuje do prózy životy, ktoré sme si prepísali do veršov, aby boli znesiteľnejšie. Je to výraz triezveho pohľadu na ľudský svet. Ten triezvý pohľad nie každému vyhovuje a nie každej situácii, nie každej politickej garnitúre. No, ešte by som sa zmienil o jednej takej háklivej téme, ale tie vzťahy jazdeckej sochy, bronzovej jazdeckej sochy Svätopluka k iným bronzovým predmetom v areáli Bratislavského hradu sú zložité. Upriamil by som pozornosť na predmety, ktoré nevidíte, lebo sú v depozite uchované. Začias mečiarizmu boli vyhotovené bronzové busty zakladateľov štátu, ešte vtedy žijúcej politickej garnitúry, ktoré ale po voľbách následne skončili v depozite Slovenského národného múzea. Na hrade oni sú schované. Odtiaľ si ich vypýtali žilinskí výtvarníci a inštalovali ich v rámci výstavy, ktorú nazvali Depozit. Busty zakladateľov slovenskej štátnosti a Kalmus, Strýko versus Mečiar. Niečo by som iba naznačil. Rovnako ako v moderných románoch, čo ja viem u nás, Hrdinovia, Timrava alebo Demokrati Jesenský, aj v rámci tejto výstavy boli nedávne mocenské hry nepoeticky rozkryté a obnažené. K slovu sa dostala bachtinovská smiechová familiarizácia. Na busty dopadol románový svit Komického. Parafrazujem Bachtina. Tuto možno tým bronzovým bustám vlastne takisto v literárnom umení zodpovedá špeciálny žáner, ktorý má vzťah k eposu. Sú to tzv. Epické heroizujúce spevy, o ktorých píše Bachtin, ktoré vznikajú až po eposoch na pôde nejakej dlhoročnej a mohutnej epickej tradície. No a o nich píše Bachtin niečo, čo mi veľmi sa tak úzko vzťahuje aj na tie bronzové busty, ktoré som vám vysvietil, prenášajú na súčasné udalosti a na súčasníkov hotovú epickú formu. Priraďujú ich ku svetu praotcov, počiatkov a vrcholov, ešte za života ich ako keby kanonizujú. Ďalší bod, bronz ako materiál. Bronz je podľa Bachtina veľmi špecifický, príznačný materiál, ktorý má osobitnú semantiku v tých našich zemepisných šírkach, výškach. Súčasnosť pre súčasnosť, ktorá neašpiruje na večnú pamiatku, sa modeluje v hline. Ale súčasnosť pre budúcnosť, pre potomkov sa tesá do mramoru a udieva sa do bronzu. Čiže samotný bronz, samotný fakt, že ide o bronz, čo si naznačuje? Hej? Je to semioticky významné. Tuto iba naznačujem opäť hore, dole. Hore je dobre, dole je zle. Ako inštalovali tí výtvarníci tie busty, všimnite si. Pod stolom.
schované. Vlastne vidno ich iba takto zhora, tváre nevidno. Hej. Depozit, niečo, čo je dole. Hej. Čiže opäť možno tie kognitívne pohľady by sa dostali k slovu, keby mali túto výstavu. Jediná, kedy bol inštalované. Vyžiadala si ich táto galéria vlastne z depozitu a takýmto spôsobom ich inštalovala. No, ešte jedna záležitosť semiotická. Tá jazdecká socha kráľa Svätopluka sa dá rozložiť analyticky na dva komponenty. Bronzová socha Svätopluka a dole pod ňou je žulový podstavec. Ten žulový podstavec má tiež ukrutne zložitú semantiku. Hej. Zhrnuli ju na 35 stranách autori vlastne tej sochy. Je tam strašne veľa vecí, o ktorých niečo poviem. Keď rúcate sochy, ušetríte podstavce, môžu sa ešte zísť. Tu som použil taký aforizmus vlastne spisovateľa rumúnskeho. Tie útroby žulového podstavca jazdeckej sochy kráľa Svätopluka totiž všeličo skrývajú, čo tam bolo vložené počas toho ceremoniálu. Išlo o nerezové tubusy, o ktorých obsahu a semantike sa môžeme podrobne poučiť z oficiálneho scenára ceremoniálu, ktorý vydali autorská dvojica Kučera Machala. Tam sa dozvedáme, že obsahom dôležitého 6. bodu ceremoniálu odhalenia sochy bolo ukladanie prstí zeme do podstavca jazdeckej sochy kráľa Svätopluka. Vkladali to tam jednotliví župani. Tuto to máte, hej. Tie tubusy, jeden z nich, figurovali počas ceremoniálu, tam aj klzli do rituálnych rúch vlastne aj nejakí takí štatisti, nielen tá najvyššia, tá trojica ústavných činiteľov. No, čo sa týka vlastne tej tvorby toho systému tých nerezových tubusov, vkladali do nich kúsočky z istých miest, omietky z rodných domov spisovateľov. Všimnite si, Bratislavu 2. Každý okres je zastúpený v tom podstavci. Aj váš, nepochybne, z akého pochádzate. Prst zeme z Ružinova od sochy Andreja Hlinku. Prst zeme od zimného štadióna Ondreja Nepelu. Všetko povyšujú, ako keby na symboly. Národné symboly. Dokonca prst zeme z letiska Milana Rastislava Štefánika, odkiaľ odlietajú Slováci do sveta a kam sa navracajú. Čiže tuto máme taký veľkolepý návrh úplne kolektívneho systému symbolov synchrónneho, ktorý sa ale neujal nejako plošne. Možno ešte tuto poznamenám, počas ceremoniálu bola vetvičkou z lípy a vodou z Dunaja krstená kniha Matúša Kučeru Kráľ Svätopluk. Takže to bolo súčatá kniha, úzko súvisí vlastne s tými bronzovými predmetmi. No, už tá poznámka, ktorú som naznačil, opäť nebudete vidieť, ale vertikálna štruktúra tej jazdeckej sochy, bronzová socha hore, dole je žulový podstavec, nám môže naznačiť niečo o preferenciách v obraznom myslení tej autorskej trojice. Trojica, nielen sochár Kulých, ale tam sa uvádza aj spisovateľ Drahoslav Machala, ako autor myšlienky, tuším, a potom autor konceptu Matúš Kučera, historik. Čiže už tu máte to také interdiskúzne prepájanie. No, dovolil by som si aplikovať také pekné zistenie tých kognitivistov. Mýt autoritu nebo sílu je nahoře. Byť podroben autorite nebo síle je dole. Vysoké postavenie nahoře, nízke postavenie dole. Dobrý je nahoře, špatný je dole. Lakov Johnson. Ten bronzový segment zastupuje, tak by som to dovolil si interpretovať, no možno diskusne, zastupuje príbeh totemických dejín a metaforu ako jeho hlavný výstavbový princíp. Má vyššie, teda nadradené postavenie, je hore. Dutý žulový podstavec pod ním reprezentuje slovenskú zem románovo tónovaným metonymickým spôsobom. To sú tie úlomky z rozličných miest a nejakých symbolických inštitúcií alebo čosi podobné. Je budovaný na príľahlostiach ako podriadený, uväznený princíp dole. Čiže už tuto, tam máte aj ten iný princíp, dole je tie základy tej trojloďovej veľkomoravskej baziliky. Hej. Čiže tu, čo nevidíte, to je epoxidové dvojča sochy Svätopluka, ktoré máme na hrade Slovenská Ľubča.
Soták si ho asi získal, inštaloval ho tam. Sotáka nazval kolega Peter Zajac majiteľom Pohrovnia, ale nebudem rozvíjať túto ideu. Je teda na tomto mieste aj jeho socha, ale bez podstavca. Ten podstavec už je iba tu v Bratislave. No, ešte by som sa venoval jednému systému kolektívnych symbolov, ktorý odkazuje nad rámec slovenskej kultúry k tým kultúram iným, susedným, stredoeurópskym, a to hlavne maďarskej a českej. Tu by som využil taký pojem, ktorý som našiel u poľskej literárnej historičky Marie Janion. Ona píše veľa o prepojení národnej mužskej megalománie, zaoberá sa vlastne takými sklonmi Poliakov, ktoré vníma veľmi kriticky. Je unavená imperiálnou retorikou a vytvorila taký pojem, ktorý som si dovolil použiť a citovať. Poklop nadutosti. V súvislosti s korunami by som ho teraz použil. Ona konštatuje u každého Poliaka takú chuť povyšovať sa, aj keď len na špičkách, aby vyzeral väčší. Opäť prechádzam do iného kontextu, lebo ten sa nám lepšie znáša. Keď tí cudzinci páchajú niečo, tomu sa dá teda možno aj menej pekne hovoriť. A vytváranie toho, čo mu hovorí poklop nadutosti, tá Maria Janion, umelá nadstavba, prázdna, ozdobná, ktorá má iných presvedčiť o zásadnej hodnote hlavy, ktorá sa pod týmto poklopom nachádza. Tu som ako ilustráciu, tak viac menej nechtiac, ale padli mi do oka vlastne túto sympatickú dámu, nedávno zosnulú aj vo filmovej podobe, aj v inej podobe, tiež ide o britskú korunu, ale tie poklopy nadutosti je taký širší, a tu máte poľský, tuto som bol nedávno v Bielorusku, tam sú tiež tie čapice také výrazné, hej. No, tá Maria Janion má kopu myšlienok, ale na ňu čas nebude. Poklop nadutosti v istom zmysle má aj táto známa fotografia, ktorú Roland Barthes analyzoval ako vlastne takú mýtizáciu. Je to černošský mladík, ktorý salutuje vo vojenskej uniforme pred francúzskou vlajkou. Poklop nadutosti. No teraz, kde tie poklopy nadutosti nie sú? Navštívime na chvíľu maďarský parlament, kde visí dôležitý romantický obraz Mihája Munkáčiho, Zaujatie vlasti, Honfogla láž. Tá nacionalizácia minulosti, historické maľby či sochy prispievajú k budovaniu národa, nielen možno v iných pomeroch aj inde. Ak sa pozriete, nevidno to tu dobre, všimnite si to zoskupenie. Máme tam Arpáda na bielom koni, to je taký jeho symbol, cituje ho ten admirál Horthy. V strede je taká skupinka ľudí, ktorí nemajú poklopy nadutosti. Mne sa tak rozsvietilo, keď som čítal tú Mariu Janion, čím sa líšia. Všetci tí starí Maďari majú niečo na hlave. Tí Slovania, podmanení, ktorí sa tam kláňajú, na hlave nič nemajú. Čiže tu by som iba naznačil takú tú potrebu na tej hlave niečo mať, ktorá je univerzálna, nie len maďarská, alebo iná. Tu máte ten vzťah tých korún, Svetoštefanská, Svetovaclavská. Tu máte z nedávnej inscenácie opery Suchoňovej Svetopluk, vlastne takú tú inscenačnú podobu tej svetoplukovskej koruny. No, ak dovolíte ešte nejakých 5 minút. Upozornil by som na takú pre mňa veľmi zaujímavú analýzu symbolov Uhorska i súčasného Maďarska z pera Katalín Šinko, vlastne maďarskej historičky, zaoberá sa umením. Ona rozlišuje taký dualizmus v týchto, nazvali by sme to synchronný systém kolektívnych symbolov aj súčasného Maďarska alebo voľakedy Uhorska. Na jednej strane je Arpád. Toho veľmi často symbolizuje vták Turul, ktorý nesie meč, ktorý ukazuje cestu do vlasti, ktorú Arpád zaujme. Ale ten kult Arpáda sa spája s takou predstavou homogénneho národa bez zmyslu pre uznanie národnostných menšín. S tým opierať sa o vlastné sily. S tým zdôrazňovať východné korene, kontinuitu od hunského vládcu Attilu. No a ten Turul ostro kontrastuje s pozitívnymi alebo neutrálnymi vyjadreniami o Svetom Štefanovi. Tí naši spisovatelia boli alergickí na symbol Arpáda. Naopak skôr pozitívne alebo aspoň neutrálne sa vyjadrovali o svetoštefanskej korune. Tá svetoštefanská koruna odkazuje na multinacionálne, multikultúrne kráľovstvo.
odkazuje na západ. Katolický univerzalizmus. Sú to dva symboly, ktoré dnes bojujú vlastne o dušu toho súčasného Maďara. Ten Orbán to tým východným smerom otvára tiež pozoruhodným spôsobom, ale nás bude zaujímať konštatovanie Šinkovej. Dualistický charakter národných povedomí takýto nie je typický len pre Maďarov. Podobné dualizmy ona nachádza v celej strednej Európe, ale Slovákov zo svojho uvažovania vynecháva. Vidí rozdiel medzi Bohemiou, ktorá dá kompromis s imperiálnou ideológiou v Rakúsko-Uhorsku a husitizmom. Takisto zodpovedá to tomu Arpádovi kontra svätému Štefanovi. V poľskej histórii dualizmus medzi piastovským, tým menším, a jagelovským nacionalizmom. V Nemecku povedomie je polarizované medzi malým Nemeckom a veľkonemeckou ideológiou. No a u Polakoviča nájdeme pasáž, ktorú tu dole citujem. On tú kresťanskú tradíciu nášho národa označuje cez ideu cyrilometodejskú. To nevidíte, ale štátnu tradíciu Slovensku reprezentuje idea Svätoplukovskej koruny. Ten istý dualizmus. Zaujímavé je, aj tá náplň je veľmi podobná. Táto polarita národných povedomí podľa Šinkovej je nástrojom spravovania výkladu historickej reality. Jeden alebo druhý pól je aplikovaný na aktuálnu situáciu, raz sa proklamuje nezávislosť, raz zmierenie. Ona to tak harmonizujúco poníma, tieto dva symboly a dva symbolické svety, alebo svety kolektívnych symbolov. Obidva póly sú podľa nej garanciou národného prežitia. Veľmi podobne rozlišuje Kučera vo svojej knižke dve odlišné zložky veľkomoravskej tradície. Cyrilometodská, zodpovedá tomu svätému Štefanovi, má ho substituovať, a Svätoplukovská, tá zodpovedá viac Arpádovi, ktorý ho má substituovať, nahradiť tiež istým spôsobom. Sláv, Svätopluk oproti Arpád. Myslím si, tento vzťah je relevantný, dôležitý pri kreovaní toho symbolu už u Jána Holého. Aj potom prevzatý Štefanom Polakovičom, a to isté sa dočítame u Matúša Kučeru. V súvislosti s tou Svätoplukovskou korunou ako istým symbolom pre toho Polakoviča, toho ideológa Slovenskej republiky vojnovej, reprezentuje Svätopluk vojenskej cnosti, podobne ako Arpád v maďarských predstavách. Tu máme vlastne vizualizáciu takú z nedávnej premiéry opery, veľmi zaujímavo poňatej, pretože otočila toho Svätopluka troška iným spôsobom, ako ho točil, povedzme, aj ten Polakovič. Toto už nebudem spomínať, všimnite si, ten Polakovič, ako uvažuje. Myšlienka Svätoplukovská, myšlienka cyrilometodejská nestoja proti sebe ako dva nezlučiteľné svety, ale sú ako zložky vzájomne sa doplňajúce v harmonickú jednotu slovenskej štátnej ideológie. No a toho Svätopluka kodifikuje v tých svojich predstavách v texte, v takej esej Idea Svätoplukovskej koruny z roku 1940 v slovenských pohľadoch. Charakterizuje ho výbojnosťou, bojovnosťou. Píše o ňom, ide o človeka, ktorý je naplnený túžbou pomoci a ktorý si tvrdou pesťou chce zaistiť veľký štát. Symetrie obrovské s tým Arpádom. Svätopluk predstavuje živelnú vôľu po plnom rozvinutí štátu a jeho trvaní, ktoré chce zaručiť pokorením susedných nežičlivcov. Arpád, dobyvateľ, Štefan, svätý kráľ, taká dualita sa dá nájsť možno aj tu. Ďakujem za pozornosť. Všetko z mojej strany. Ďakujem.